Pozdravujem vás, milí priatelia, v 4. pôstnu nedeľu, a to biblickým textom, ktorý si v týchto dňoch čítame podľa sprievodcu čitateľa Biblie, a to text z Evanjelia podľa Lukáša z 20. kapitoly, verša 1 až 8, kde čítame tieto slová. Jedného dňa, keď Ježiš učil ľud v chráme a ohlasoval evanjelium, pristúpili k nemu veľkňazi a zákonníci so staršími a povedali mu: Povedz nám, akou mocou to robíš, alebo kto ti dal túto moc? On im odpovedal: Aj ja sa vás niečo opýtam. Povedzte mi, Jánov krst bol z neba, a či od ľudí? Oni uvažovali a medzi sebou si hovorili: Ak povieme, že z neba, povie, prečo ste mu neuverili? Ale ak povieme od ľudí, všetok ľud nás ukameňuje, lebo ľud je presvedčený, že Ján je prorok. Odpovedali teda, že nevedia odkiaľ. A Ježiš im povedal: Teda ani ja vám nepoviem, akou mocou to robím. Amen. Tento rozhovor pána Ježiša s veľkňazmi a zákonníkmi sa odohráva po tom, čo pán Ježiš vstúpi do Jeruzalema, po tom, čo vstúpi do chrámu, ktorý očistí od peňazomencov a následne začne v chráme učiť. A Ježiš sa takto predstavuje ako pravý učiteľ Izraela. A obsahom jeho vyučovania je zvestovanie evanjelia, ktorým je ohlasovanie Božieho kráľovstva. Pán Ježiš sa teda aktívne venuje vyučovaniu v chráme, čím naplňa aj svoju úlohu od Boha poslaného Mesiáša a proroka. Chrám bol miestom, kde sa očakávalo tradičné vyučovanie na zákona, ale Pán Ježiš prináša evanjelium, v preklade dobrú správu. Dobrú správu o Božom kráľovstve, ktorá ide nad rámec zákonníckych tradícií. Tento príchod veľkňazov a zákonníkov a starších naznačuje, že sa cítili povolaní brániť svoje autoritatívne postavenie. Prichádzajú k Ježišovi a kladú mu otázku a pýtajú sa: Povedz nám, akou mocou to robíš, alebo kto ti dal túto moc? Avšak táto otázka veľkňazov a zákonníkov, a pán Ježiš to rozpoznáva, že nie je prejavom úprimného záujmu, ale je snahou chytiť Ježiša do pasce. Mnohí prichádzali k Ježišovi s túžbou po poznaní záchrany a spásy a života, večného života. A mnohí túžili po poznaní tejto záchrany a prichádzali k Ježišovi s úprimným srdcom. Ale boli aj takí, ktorí prichádzali tak ako aj títo veľkňazi a zákonníci a nemali úprimný záujem, ale v tomto prípade sa snažili chytiť Ježiša do pasce. Autorita v židovskom svete pochádzala buď zo schválenia rabínov, z úradného poverenia veľkňazov. Ale pán Ježiš nekoná pod žiadnym ľudským poverením. Ale pán Ježiš koná priamo z Božej autority, čo bolo vlastne pre jeho oponentov nepriateľné. A kladú mu otázku, akou mocou teda robí to, čo robí. Alebo na základe akého poverenia. A pán Ježiš namiesto toho, ako sme my zvyknutí, že položíme otázku a následuje odpoveď, tak pán Ježiš odpovedá vo forme protiotázky, čo vlastne bola v tej dobe bežná rabínska metóda diskusie. A tak pán Ježiš kladie proti otázku a pýta sa
zákonníkov a veľkňazov ohľadom autority Jána Krstiteľa, ktorý taktiež nebol nejakým ordinovaným učiteľom zákona a pýta sa ich, odkiaľ teda bol Jánov krst? Od ľudí či od Boha? Či z neba? Ján Krstiteľ bol uznávaný prorok, ktorý pripravil cestu pre Mesiáša. A pán Ježiš veľmi dobre vie, prečo im kladie túto protiotázku, pretože ak by uznali, že poslanie Jána Krstiteľa bolo z neba, tak tým by museli uznať aj Ježišovu autoritu. Ak by to však odmietli, stratili by podporu ľudu, ktorý Jána považoval za skutočného proroka. A tak títo náboženskí vodcovia sa sa ocitli v nejakej morálnej dileme a začali medzi sebou uvažovať. Sami sa dostali do pásce a tak je to vždy, keď človek nemá úprimné úmysly, tak sa ocitá v pásci tých svojich otázok a úmyslov. A tak uvažovali medzi sebou, ak povieme z neba, povie, prečo ste mu teda neuverili. Ak by teda uznali Boží pôvod Jánovho poslania, odhalili by tým svoju neveru a svoje zatvrdnuté srdcia. A Ján Krstiteľ obdržal poverenie od Boha a všetok ľud prijal Jánov krst a dal tým teda Bohu za pravdu, zatiaľ čo títo farizei a znalci zákona tento krst odmietli a pohrdli tak úmyslom, ktorý s nimi mal Boh. Pán Ježiš sa nechal Jánom pokrstiť a pri krste bol v prítomnosti ľudu prehlásený hlasom z neba, Božím hlasom ako Boží syn. A tak Ježišova otázka, ktorú kladie farizeom a zákonníkom, je formulovaná spôsobom, že núti ich k zaujatiu stanoviska. A odpoveď na túto otázku zároveň hovorí a vypovedá o postoji voči Ježišovi. Ale zároveň sa títo náboženskí vodcovia ocitajú v morálnej dileme, pretože ak by uznali Boží pôvod Jánovho poslania, tak tým by odhalili tú svoju neveru a zatvrdnuté srdcia. A ďalej uvažujú a hovoria si, že ak povieme, že od ľudí, tak všetok ľud nás ukameňuje, lebo sú presvedčení, že Ján bol prorok. A tu vlastne vychádza najavo, že ich reakcia nie je založená na hľadaní pravdy, ale na strachu z verejnej mienky. Ľudia verili, že Ján bol prorok a ak by ho vodcovia odmietli, tak stratili by dôveryhodnosť. A to je to, čo sa veľakrát stáva aj v rôznych životných situáciách, kedy je dôležité zaujať postoj a vysloviť jasne náš názor a to, komu a čomu veríme. A je dôležité stáť pri tej poznanej pravde a nemať snahu byť dobrý v tých ľudských očiach a v očiach spoločnosti, ale vysloviť to, čomu veríme a čo je Božou pravdou. Nesnažiť sa zapáčiť ľuďom a byť dobrý v tých ľudských očiach, ale v tých Božích. A tak teda sami títo farizei a zákonníci sa dostávajú do dilemy a odhaľuje sa ich zámer, ktorý mali.
ten zámer, ktorý nebol úprimný, ale sami seba tým, nie Ježiša, ale sami seba tým dostali do pasce. A tak nevedia odpovedať a odpovedali, že nevedia, odkiaľ bol Jánov krst. A vlastne táto ich odpoveď ukazuje zároveň na ich pokrytectvo. Nechcú priznať pravdu, ale zároveň sa boja vyjadriť otvorený nesúhlas. V skutočnosti dobre poznali odpoveď, ale kvôli svojmu postaveniu ju odmietli verejne vysloviť. A potom je dôležité to, čo nasleduje ďalej. Pán Ježiš im na to povedal: ani ja vám nepoviem, akou mocou to robím. Pán Ježiš odmieta odpovedať tým, ktorí nie sú úprimní v hľadaní pravdy. A zároveň ukazuje, že tie Božie tajomstvá sa odhaľujú len tým, ktorí majú pokorné srdcia. A dôležité je si uvedomiť, čo tento text a čím vlastne, akými pravdami prehovára aj do toho nášho života a do tých rôznych našich životných situácií. V prvom rade je dôležité si uvedomovať, ako prichádzame k Ježišovi, ako prichádzame k zvestovanému slovu. Či je to s úprimným srdcom po poznaní pravdy, po hľadaní záchrany a spásy na večnosť, alebo sú tie úmysly len rôznym podpichovaním alebo neúprimnými úmyslami. Pretože už máme tú svoju pravdu, v ktorej sme sa zaciklili a nie sme ochotní zmeniť to svoje zmýšľanie. Pretože sme sa príliš zaciklili v tých rôznych náboženských zvyklostiach, tých našich predstavách. A nie sme ochotní sa podriadiť tomu, čo je nám zvestované a čo je nám podávané ako Božia pravda. Je to veľké nebezpečenstvo a práve toto nebezpečenstvo bolo aj u týchto farizeov, ktorí sa držali vlastných predstav a vlastných tradícií. Náboženskí vodcovia na Ježišovu protiotázku, ktorá vlastne odhalila ich úmysly, odmietli odpovedať pravdivo, pretože sa báli následkov. K nám znie aj v tejto chvíli otázka, či my máme odvahu priznať pravdu. Aj keď to znamená zmenu nášho zmýšľania. Aj keď to znamená, že sa musím vzdať tých svojich vzorcov, tých svojich predstáv a tradícií. Je dôležité vyznať pravdu a nesnažiť sa byť dobrý a vyzerať dobre v očiach ľudí, ale v tých Božích. To je o mnoho dôležitejšie. A to vlastne sa nedá ani porovnať, pretože tá Božia pravda a vernosť Bohu a jeho slovu nás zachráni na večnosť. A preto je dôležitá pokora a s pokorným srdcom predstupovať pred Pána a s pokorným srdcom prijímať zvesť evanjelia, radostnej správy o našej záchrane, o našej spáse na večnosť. A Pán Ježiš odpovedá len tým, ktorí sú ochotní počúvať s pokorným srdcom. Ako čítame v Biblii, vám je dané poznať tajomstvá Božej pravdy, ale tým, ktorí sú zaciklení v tej svojej, tým nie. A títo sa míňajú s Božím kráľovstvom. A preto, ak je človek zatvrdnutý vo svojich postojoch, tak môže premeškať to Božie vedenie a minúť sa s Božím kráľovstvom. A tak aj tento text nás učí, že pravá viera nie je len o slovách, ale o ochote prijať Božiu pravdu do svojho života a žiť podľa nej.
a mať neustále na pamäti, že moc, ktorou Pán Ježiš koná vtedy, ale aj dnes, je moc, ktorá pochádza od Boha, pretože sám je Bohom. A len tí, ktorí sú pokorní vo svojich srdciach a ktorí predstupujú v úprimnosti svojho srdca pred Neho, ju dokážu rozpoznať a prijať. A len tí sú na ceste, ktorá vedie v tej Božej blízkosti od teraz až na veky do Božího kráľovstva, do večnej radosti, života. Tam, kde nás Pán naplňa tými pravými hodnotami, pravým pokojom, láskou a radosťou. Vytrvajme preto na tejto ceste, predstupujme pred Neho aj v tomto pôstnom období s pokorným srdcom, skúmajme svoje srdcia, svoje životy, vyznávajme svoje previnenia pred ním, vediac, že je milujúci, milosrdný a odpúšťajúci Boh, ktorý nemá záľubu v smrti hriešnika, ale chce, aby sa hriešnik obrátil a aby žil. A preto využíme aj toto pôstne obdobie na to, aby sme takto predstupovali pred Boha a posilňovali sa vo viere a kráčali cestou života. Amen. Pomodlíme sa. Dobrotivý a láskavý náš Pane, chválu a vďaku Ti vzdávame aj za toto slovo, ktorému sme smeli naslúchať. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za to, že si prišiel do tohto nášho sveta, že si nám zvestoval radostnú správu, evanjelium, ktorú sme smeli počuť a ktorej smieme naslúchať. A to je správa o našej záchrane, o našej spáse a záchrane na večnosť. Lebo Ty si prišiel pre všetkých, ktorí ťa hľadajú, volajú, ktorí ťa hľadajú s úprimným srdcom, aby si ich vytrhol z moci večnej smrti a večného zahynutia a priviedol na cestu života. Pane, prosíme, daj, aby sme predstupovali pred Teba s pokorným srdcom, aby sme hľadali Teba a aby sme hľadali našu spásu a našu záchranu. Pane, odpusť nám, aj mnohokrát sme aj my príliš zaciklení v tých svojich náboženských predstavách, zvykoch, vo svojej pravde. Pane, daj nám poznávať, že v Tvojej blízkosti a po Tvojom boku smieme, Pane, kráčať cestou, kde poznávame tie skutočné hodnoty a skutočné dáry, kde už časti poznávame to, čo budeme môcť spoznať v plnosti vo večnosti. Pretože tam, kde si Ty, tam je prítomná Tvoja moc, Božia moc. Tam, kde si Ty, tam nie je nič nemožné, pretože si všemohúcim Bohom. Tam, kde si Ty a v Tvojej blízkosti nás naplňaš pravou radosťou, láskou a odpustením. Tam, v Tvojej blízkosti, dokážeme žiť v porozumení, v odpúšťaní, v láske. Pane, drž nás vo svojom náručí a pomáhaj nám bojovať ten dobrý boj viery až do konca. Buď, Pane, našim vodcom, pastierom i ochráncom. Pane, daj, aby sme kráčali tou cestou, ktorá vedie do Tvojho kráľovstva. Prosíme ťa o nás, prosíme ťa o našich blízkych, prosíme ťa o všetkých, ktorí ťa hľadajú, ktorí ťa volajú, ktorí sú všelijako trápení rôznymi chorobami, ktorí sú všelijako zarmútení. Prosíme ťa, Pane, aj za cirkev, aby vedela, Pane, mať ten správny smer, aby nebola zaciklená vo svojich tradíciách, ale aby vedela, Pane, byť otvorená pre Teba, pre Tvoje slovo, pre Tvoju pravdu a nechala sa Tebou viesť v každom čase. Tak prosíme, Pane, Ty učiň viac, ako my dokážeme a vieme prosiť, keď k Tebe ešte aj takto spoločne voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes
a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. A teraz poďme a vyprosme si ešte požehnanie a príjmime ho vierou živou a pravou. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nech stráži naše srdcia i naše mysle v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi.